Večná dilema, ktorá trápi mnoho ľudí uvažujúcich o kúpe auta. Nové alebo jazdené. A keď sa už človek rozhodne pre tzv. Jazdenku, prichádza ďalšia dilema. Súkromný inzerát či autobazár. Kde máme lepšiu garanciu, že nekúpime mačku vo vreci? Mário z našej reportáže si myslel, že spravil všetko, čo mal, aby ho na aute, ktoré je zároveň jeho pracovným nástrojom, nič neprekvapilo. Nakoniec však nestačilo ani plné vrece opatrnosti. Pán Čuvara sa rozhodol, že pre svoje podnikanie potrebuje veľké auto. V rámci šetrenia zvažoval rôzne možnosti. Upútala ho však ponuka autobazáru. Keď som kupoval auto, tak som bral nejaké tie základné veci, že ako vyzerá znútra, ako vyzerá zvonka, či je korózia na aute. Vyhovovalo mi to, že je dlhé. A hovorím, auto vyzeralo... Ja sa tak povedal v dobrom stave, takže ja som bol celý rád, ako to vyzerá, že všetko je v poriadku. Za 13 000 eur dostal takmer novú dodávku, ktorá mala najazdených len asi 130 000 kilometrov. Taký stav kilometrov musí byť auto spoľahlivé, hej? Používal ho asi rok, keď ho z nenazdajky nechalo na ceste. V Bratislavi mi zostalo auto stáť na diaľnici. Pán v servise, kde mi auto odtiahla, odtiahovka, povedal, že neviem, či sa oplatí auto servisovať ďalej, alebo či nebude potrebné kúpiť ďalší motor, hej. Následne auto napichol na diagnostiku a zistili sme k tomu, že stav tachometra nesedí s diagnostikou, hej. Momentálny rozdiel tam vznikol nejakých 80 000 kilometrov. Vzdialenosť od poslednej výmeny časticové filtra. To znamená, že ten filter buď je nový, alebo už bol menený. Čiže to sú tie prvotné vlastne údaje, ktoré vám ukážu, že koľko má ten TD filter odbehnutých kilometrov. Teraz mám najazdený 155 000. Keby bol odnovotý ten DP filter, 233 by malo byť na tachometri. A je 155. A je 150. To znamená, ten rozdiel sa niekde... Niečo tam nesedí. V bazáre vraj zákazníka sucho odbili, že oni boli len sprostredkovatelia. V tomto prípade, pokiaľ príde k riešeniu reklamácie, tak súkromná osoba je tá, ktorá je zodpovedná za predaj a za všetky záruky. Autobazár teda môže dať od toho ruky preč, čože neférové voči spotrebiteľovi, pretože pri našom právnom systéme bohužiaľ šance na vymožiteľnosť sú veľmi nízke. Tie priame nároky sú medzi predávajúcim a kupujúcim. Jedine v prípade, že naozaj ten autobazár mal a mohol vedieť o tom, že tie vozidlá majú stočené kilometre alebo toto vozidlo a napriek tomu ho predával, mohli by sme hovoriť, že aj on zodpovedá za škodu. Dôkazné bremeno je teda na zákazníkovi. Jeho prvé kroky povedú do autorizovaného servisu, ktorý zdiagnostikuje chybu a môže zistiť reálny stav kilometrov. Keď to bude mať potvrdené, môže sa domáhať na základe takejto zmluvy, kde autobazár bol len sprostredkovateľom vrátenia peňazí. Naozaj súdna prax už riešila viacero takýchto prípadov, kde sa preukázalo stočenie kilometrov, ale tie rozhodnutia skôr smerujú k tomu, že ten kupujúci má nárok na zľavu z kúpnej ceny. Tá by mala zodpovedať tomu, koľko by ma stalo to vozidlo, kebyže kupujem s tým počtom kilometrov a teda nejaký ten rozdiel vyjadriť. Áno, je možno, že aj súd by povedal, že tá zmluva je absolútne neplatná, že to niekto bol napríklad uvedený do omylu, že z tohto dôvodu, len tam je dôležité, že by trebalo preukázať, že aj ten predávajúci o tom vedel alebo mohol vedieť. Keď ste kupovali to auto cez ten autobazár, tak vám nejak zagarantovali ten stav kilometrov? Ešte raz, ja som dosť povedal obyčajný človek, ktorý... si chcel kúpiť auto a išiel do autobazáru. Nekúpoval som to nejakou súkromnú osobou, ktorá už by ma mohla nejako okopať. Bral som takú nejakú záruku, lebo autobazár, predsa keď už niekto sprostredkovateľ, tak by mal tiež asi ručiť si, že áno, garantujem, toto auto je spoľahlivé a môžete s ním počítať na ďalšie roky a nie na jeden rok. Pán Čuvara je teraz rozhodnutý venovať veľa energie tomu, aby dostal peniaze za auto späť. Vie však, že to bude dlhý boj. Ja by som odporúčal určite osloviť aj firmu, ktorá sa zaoberá znaleckým dokazovaním. Preto ak máme indície, že vozidlo bolo stočené, sú tam pochybné udalosti, čísla, nesedí nám to, určite zaplatiť za znalecký posudok, aj keď sa to pohybuje niekedy v rádoch stovkách eur. Nemusí to byť znalecký posudok, ale naozaj nejaký posudok nejaké autorizované osoby, z ktorého bude vyplývať, že tu došlo k stočeniu kilometrov, aby mal jednoznačný argument na komunikáciu s tým predávajúcim, pretože ak to bude len jeho tvrdenie, jedno
jednoducho predávajúci mu môže povedať, že to nie je pravda a zase to bude riešiť súdnou cestou. Ak ale on preukáže mu, že naozaj tu je doklad, tak aj ten predávajúci si uvedomí, áno, musím to riešiť. Kupovať teda autá na ulici alebo v autobazároch? Existujú vôbec nejaké garancie? Alebo je kúpa ojazdeného auta jednoducho risk? V tomto prípade, keby bola urobená diagnostika ešte pred kúpou vozidla, tak sa príde na to, že kilometre sú stočené a týmto dávame vodu na mlyn všetkým podvodníkom, pretože ľudia si žiaľ auta nepreverujú. Problém je u nás taký, že idú za dobrou cenou, pokiaľ je dobrá cena, rýchlo kúpiť, lebo mi to niekto vychmatne. A potom, keď auto kúpim, začnem mať problémy a začnem sa sťažovať, že toto odišlo, tamto odišlo, prípadne kilometre sú stočené. Takže overiť si predávajúceho, základná vec, dať si skontrolovať vozidlo a keď robíme všetky tieto úkony, potom môžeme pristúpiť ku kúpe auta. Aké sú také základné indície, ktoré nám povedia, že vozidlo môže byť stočené? Dnes tie indície sú už trošku iné ako voľakedy. Hovorilo sa o zošuchanom volante, o opotrebovaných pedáloch, prípadne tlačidla, spúšťačov okien, radiaca páka. Dnes bohužiaľ podvodníci už všetko toto vedia vymeniť, takže naozaj to auto sa dá dať do takého stavu, že bežný človek to absolútne nespozná. Takže naozaj musím skonštatovať, že overiť si vozidlo, či bolo na 100% stočené, v dnešnej dobe nie je až tak úplne možné.